Idę. Wszystko ro. Co? Ona zna tak czaju. Gdzie są tam? Idziemy tam hore. Upolnie. Aha, to jest super. Zaraz się zniszczyć. Jak zdochnie. Nie zdochnie. Ale aha, woda, super. A jeszcze kaniska. Nie, no kaniska. Teraz stanie się woda. Ta woda nie ma nic pół metra. Może się tam możemy bawić. Musíme takto pomalej ísť dráha. Za chvíľu budeme trošku nižšie, lebo to už je kopec. Ideme dosť vysoko. Neberú to možno, ja sa tam neviem taký postaviť. Ani trkavo chodíte. Zdá sa, že keď ideme hore a nebudem v budove, tak pôjdem po štúrke. Vieš čo? A môžeme sa vrátiť, kedy chceme. Wow, my sme takhle vysoko. To by ste vtedy videli, keď nás vyplo, tak by sme sa hombali. 20 metrov hore dole a dole. A sú to aj ženy. Ja, minule to vyplo, myšla burka, no, raflo. A sme stali. Netreba rozprávať. Nie, ten trok to ešte nespadlo. Ja som si radšej videl v Minecraftu. Čo? Ja by som si radšej žil v Minecraftu. Však to ani nie je v cene. Som ich pravidel? Chcem mi zachvíliť zdarma. No. Ruské dráha zdarma. Minecraftu si zachvíliť Minecraftu. Skoro. Byť tiež nemali čo robiť. Ani na nemôžete ísť bez horského vodcu. Je chodník izrušený. Ale to si začalo na okolo, a tu pohrebeň môžete sa prejsť. My tady prechádzali a práve tu všetkých bol na kuchu. Super. Sa tu tá vnovka určuje. Na chvíľu si budeme ťahať hore. Podniku predsa tých ľudí je to vnovka. Ja som rada, že nejdeme týmito chodami hore. Tam nejde nikto. Vôbec. Po iné. Lenže si pozri, kde ti schody sú. Čo si
hranice, kde je to no, vtedy si vyšiel sa sú tu. Aha, po hrbení tmy. A predpokladám, že sa po nich ani chodiť nedá. A hať. Zo spodu sa dá chodiť, ale tu už ne. Podaraj sa, že čo je za tým kamenom, čo to je? Chodník. Určite. Titanak. Dobre, je to chodník. Kamzikov. Nie sú tu kamzikovia. Mami, nie sú tu kamzikovia. No, ale sú, tam treba hľadať, pozrieš. Rám tu boli, zvaniali. No prosím. Traja. Pozeraj poriadne, kde to skočí. Ja tu nevidím kamzika proste. Ale jedného dole máte na skalnatom, kamzikové. Tam áno. No ten neistý, ten neuteče. Chodím si blízka, nedá sa mi, že potom to ľudia pôjdu. Nepôjdu. No však. Ale pôjdu inou cestou. A kde tu vidíš cestu? Tam. Nie, tu za tými skalami hore pôjdu. No tu by museli šplhať ako horolezci, vidíš? Ja ostanem asi v tej budove. Ja sa ostanem v tej budove. Tam niekoho si urobím pár fotiek cez okno. Wow. Nestá sa niečo, že sme ho vychodili? Nie. Vidíte, že to už sme spomalili. A to kde vystúpime? Tak. Stojíme. Došla, ťa. A my sa dvíhame trošku. Takže prečo stojíme? Nie, než už by si musela zoskakovať. Prestaň. Wow. Ježiši, kameň nie je vystupovať. Zvojím. Jaká nebudeme vystupovať. Asi tam mehká, kde ľudia prichádzajú. Tu budeme vystupovať asi a tu prídu ľudia. Práve naopak. Aha, opačne vás. Ale nie, tam je to zatiahľované. Okay. Dobre, výborné, dobre.